Ryby. Čo vám napadne prvé, keď sa povie ryby? Je to nejaký biblický obraz, alebo skôr to, keď si dáte v piatok na obed vyprážané rybie filé? A jedno aj druhé zhrnieme v našej rubrike Minútky o zdraví. Slovo má opäť lekár Marián Faktor. Je 7 hodín 36 minút. Minútky o zdraví. Milí poslucháči, vo včerajšej časti Minútok o zdraví som začal tému zdraviu prospešných tukov, teda omega mastných kyselín. Nadviažem na túto tému aj dnes. Chcem sa venovať ďalšej potravine, ktorá má v Biblii nezastupiteľné miesto z hľadiska symboliky, výživy či zdravia. Sú ňou ryby. Určite si všetci pamätáte príbeh z Evanielia, v ktorom Ježiš nakrmil 2 rybami a 5 chlebmi 5000 dav ľudí. A práve rybu jedol Ježiš so svojimi učeníkmi aj vtedy, keď sa im zjavil po svojom vzkriesení. Je to náhoda? Z hľadiska svojho výživového zloženia a biologickej hodnoty sú ryby nesmierne cennou potravinou. Majú vysoký obsah kvalitných, ľahko stráviteľných bielkovín, ktoré sú jednou zo základných stavebných látok ľudského tela a ich nedostatok môže spôsobiť vážne vývojové nedostatky, spomalenie rastu či zníženie pracovnej schopnosti. V rybách sa nachádza aj veľké množstvo spomínaných omega-mastných kyselín a navyše v lepšej kombinácii, než poskytujú rastlinné zdroje. Najmä omega-3 mastné kyseliny sú odporúčané pre ich vplyv na znižovanie hladiny krvného tlaku a cholesterolu, tiež pre protizápalové účinky a obnovu buniek. Vďaka tejto svojej vlastnosti zabraňujú poškodeniu DNA, čím predchádzajú vzniku a metastázovaniu nádorových ochorení. Nezanedbateľným účinkom týchto látok je, že regenerujú bunky a oddelujú starnutie a zlepšujú pamäť. Preto by nemali chýbať vo výžive starších ľudí. Ryby sú kvalitným zdrojom vitamínov, ale aj vápnika, fosforu a zinku. Morské ryby však obsahujú aj prírodný jód, vďaka čomu sú obzvlášť dôležité pre správny vývoj kostí u detí, ale aj v prevencii osteoporózy. A tým sa zdravotné účinky rýb zďaleka nevyčerpávajú. Význam rýb v kresťanstve nie len v prínose pre výživu a zdravie človeka. Majú aj hlbokú symboliku, ktorá sa spája s rannokresťanskou tradíciou. Ryba bola totiž symbolom kresťanstva ešte predtým, než ju v tejto pozícii nahradil kríž. A určite nie je náhoda ani to, že mnohí z Kristových učeníkov boli pôvodom rybári. Práve ich neskôr Ježiš nazýval aj rybármi ľudí, ktorí mali za úlohu šíriť kresťanskú vieru po celom svete. Aj dnes sa ľudia stále hlásia k hodnotám, ktoré symbol ryby predstavuje. Napríklad aj v podobe populárnych nálepiek na autách. Pre mňa osobne je ryba symbolom kresťanských hodnôt, ale aj symbolom zdravia, slušnosti a úcty. Tiež je symbolom vôle posúvať veci dopredu či odvahy čeliť zlu. Sú to hodnoty, ktoré by sa každý z nás mal usilovať vrátiť do našej spoločnosti. Minútky o zdraví.